Doteraz sme si ukazovali také útržky HTML a CSS, poďme si teraz spraviť takú prvú kompletnú ucelenú stránku, ucelenejšiu. A v procese tvorby, jej tvorby vysvetlím ďalšie HTML a CSS koncepty, ktoré potrebujeme mať zmáknuté. Bude to trvať dlhšie, ako by bolo zdravé, ale to iba preto, lebo sme prebrali len čas toho, čo nás v HTML a CSS čaká a ja budem odbiehať k tomu, aby som všetko pekne povysvetloval. Budeme robiť jednoduchý blog, inšpirovaný stránkou A-list apart, keď si ho pozrieme tak máme tu nejaké veľké logo, background, vycentrovaný text, niečo nám letá vľavo, niečo vpravo, nejaký footer. Naša stránka bude vyzerať takto. Vidíme, že je jasne inšpirovaná, má obrázok, má logo, niečo nám tu letá vľavo, niečo vpravo, rôzne podnadpisy a takýto kvázi footer. A počas vyrábania stránky chcem vysvetliť základné koncepty tvorby layoutu stránky alebo pozicovania elementov na stránke a tak podobne. A väčšina stránok spadá do, tak, do rovnakej štruktúry v podstate. Možno bude lepšie, keď si to ukážem na tejto ďalšej stránke HTML5 Doctor. HTML5 Doctor je fajn stránka. Je to taký dobrý zdroj informácií o HTML jazyku a o tom, ako sa majú tagy správne používať a tak ďalej. Mimochodom, veľká časť kódenia stránok alebo učenia sa o kodení stránok je googlenie bing.com. Často vám Google podhodí ako prvú možnosť, napríklad si dáme, že HTML side. ako prvú možnosť stránku V3 Schools čo avšak nie je nutne je tá najlepšia možnosť. Často obsahuje nepresné informácie, niekedy dokonca nesprávne alebo milné informácie. Ja osobne, ak vám môžem poradiť, väčšinou rovno alebo veľmi blízko bude odkaz na Mozilla Developer uh, stránku, tzv. MDN. Správte si tú robotu navyše a kliknete na druhý link a nie na prvý link. Hej, prípadne dajte, že HTML aside a vždy, že MDN rovno. A nájde vám to Mozilla Developer Network, čo je lepšia stránka so zdrojom. Informácii. Takže ak chcete googliť veci o HTML, CSS, JavaScript, Mozilla Developer Network je veľmi fajn. Anyway, späť k doktorovi. Väčšina stránok sa skladá z takých základných sekcií. Máme nejaký header, máme hlavný content, ktorý často má článok na jednej strane, nejaký sidebar vedľa neho. Zoskrolujeme nižšie a nájdeme footer. To je základ. Hlavička, hlavný obsah, footer. S tým, že hlavný obsah sa často potom skladá z článok, sidebar, nejaký vedľajší content. A presne k tomuto nám HTML ponúka elementy. Ponúka nám tagy header a potom hlavný obsah si môžeme vyčleniť pomocou elementu main a v ňom artikel na článok a aside na vedľajší postranný content a na spodku stránky footer. To je taký základný, solidný štart do väčšiny stránok solidná štruktúra. Zaujímavý z týchto elementov je side. Jeho hodnota, jeho úloha sa mení podľa toho, kde ho použijeme. Aside sa totiž môže nachádzať aj vo vnútri článku. V tom prípade sa používa na veci, ktoré sa priamo týkajú toho článku. Ako napríklad legenda nejakých pojmov spomenutých v článku, alebo môžete v ňom vidieť nejakú citáciu, vyzdvihnutie nejakého čas, časti textu. Napríklad, ukážeme si to na príklade, napríklad táto stránka v tomto článku si môžeme všimnúť hlavný článok, a hneď tu na ľavej strane máme vyzvinutý nejaký quote, nejakú citáciu z toho textu. Tu máme nejaký obrázok. V týchto prípadoch bude ideálne použiť element aside vo vnútri článku. A aside, keď sa nachádza mimo artikel elementu, tak obsahuje veci letmo sa týkajúce nie konkrétne článku, ale celej samotnej stránky. Ak sa vrátime znova na html5 doktora, a skúsime si inšpektnúť tento element, tak zistíme, že je to skutočne aside, ktorý nestojí v článku, takže sú tam veci, ktoré sa týkajú samotnej celej stránky, napríklad vyzdvihnutie hlavných kategórií, najčítanejších článkov, možno nejaké reklamy. A môžeme si tiež všimnúť, že keď zoskrolujem úplne dole, tak toto, tento element je tak, taký ako keby footer, a taktiež oni naň použili aside. Aside na tzv. subfuter. A skutočný footer je až toto pod ním. Futer. Artikel sa používa na články, novinky, niekedy komentáre, čokoľvek, čo si viete predstaviť, že by vám prišlo cez RSS čítačku. Alebo čo by ste si uložili do Instapaperu, alebo Pocketu, alebo podobného softvéru na čítanie neskôr. Ak stránka má viaceré sekcie, ktoré sa zgrupujú podľa napríklad nejaké kategórie, alebo tak, môžeme použiť ďalší tag section. Ak však potrebujeme zgrupiť nejaké sekcie alebo elementy, ktoré nemajú rovnaký div obsahu alebo nepatria do istej kategórie, iba ich potrebujeme spojiť, aby sa s nimi lepšie pracovalo v CSS alebo JavaScripte, tak nepoužijeme section, ale použijeme div. Často môžete taktiež vidieť, že ľudia, keď si budete pozerať kód stránky, že obalia kompletne celý kód do nejakého takéhoto elementu, napríklad do názvu div class v rep alebo v reper. A to často kvôli tomu, aby mohli použiť Margin trick na vycentrovanie kompletne celého obsahu stránky nástred. Každopádne dá sa použiť ten istý Margin trick aj na samotný body element a môžeme ušetriť tento vraper. Ešte keďže máme takú teoretickú odbočku a treba dávať pozor na uzatváranie tagov. Tagy môžeme vnoriť do seba, ale predstavte si, predstavte si elementy ako matriošky. Môžeme ich vnoriť do seba, ale nemôžete zavrieť menšiu matriošku cez väčšiu matriošku. Je to blbosť, to je nezmysel. To znamená, že nemôžete spraviť takéto. Section, deal, toto je v pohode, hej? Ale toto už v pohode nie je nemôžeme uzavrieť elementy cez seba. Hej. Vnútorné elementy pekne otvorené aj uzavreté vo vnútri, vonkajšie ich obalujú. Je možné, že keby dokážeme, to aj tak práve to zobrazí, lebo však on je blázon, spraví všetko. Ale potom sa niekedy v budúcnosti vyskytne situácia, kedy si budeme trhať vlasy a nebudeme chápať, prečo, prečo, nám to nejde, prečo, tak bude to práve kvôli tomuto. Prípadne JavaScript nám nebude fungovať a bude to práve kvôli tomuto. Bude to práve kvôli tomu, že niečo v našom kóde je zhnité a bude to smrdeť a JavaScript sa toho nechytí a my budeme plakať a pýtať sa Boha, prečo sa to stalo a on sa nám bude len smiať. Ho, ho, ho hore na jeho kopci sa bude šúľať pod tostom prerastenom bruchu tak sa bude šilať že sa zamotá do svojej brady a nepovie nám. Ale ja, ja vám poviem, Boh vám nepovie, ale ja vám poviem, je to kvôli tomuto, zle ste uzavrali tagy, spravili ste si bordel html a mysleli ste, že to bude OK, pretože to vyzerá OK, ale nie je to OK. Alebo no, ste použili jedno ID na viacej elementov a není je to OK, nie, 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 nie je to OK. <laughs> Napríklad tradičné programovacie jazyky majú tzv. kompilátor, ktorý prebehne váš kód vždy, keď sa ho snažíte spustiť a vyhodí vám chyby, ktoré ste spravili. A nespustí program, kým ich neopravíte. Pri HTML také nemáme, ale máme nejaké nástroje, ktoré nám v tom môžu pomôcť. Napríklad máme tzv. validátor. Dobre, validate by direct input, skúsme vložiť náš kód, takto ako je teraz, vložím ho celý sem, check, táto zelená farba znamená, že woohoo, je to správne naformátovaný HTML5 dokument. Správame nejakú chybu, zle uzatvorím tak? skopčím to znova, revalidate, errors were found. Three ERRORS zo <laughs> so scrollujem nižšie, uvidíme, aké... čo nám to tu píše. Jeden error. Uzatvára si tag section scene, ale není tam žiaden open element. Unclosed element. vidíme, že to spravilo uh, niekoľko chýb, ale všetky súvisia s tým, že sme zle uzavrali tagy. Zvyčajne, keď vidíte takéto niečo, že end tag scene, ale neboli žiadne open elements alebo unclosed, tak viete, že máte nejaký bordel medzi vašimi tagmi. Takže uzavrieme to naspäť rivalidejtneme a zistíme, že znova sme krásny, zelený, úžasný. Tieto warningy si nemusíte šímať, ale niekedy môžete, lebo tam zvyknú byť celkom fajn tipy. Napríklad, že artikel nemá heading. Zváž, že dať tam nejaký heading, lebo to dáva celkom zmysel. Alebo aj section. Dáva zmysel, aby section mal nejaký, nejakú hlavičku, nejaký nadpis. Jo, každopádne, validátor je dobrá pomôcka. Za starých čiast ste mohli vidieť na každej stránke nejaký takýto maličký, takúto ikonku, ktorá písala napríklad, že stránka je 100% XHTML validná, B. A niektorí ľudia, a nazvime ich medzi nami absolútni amatéri, ktorí nevedia, o čom hovoria, si vyžadovali, aby stránka bola 100% validná. Ale tie pravidlá validátorov sú veľmi striktné a pre dodržiavanie niektorých z nich by ste museli sa škrabať za uchom nie iba inou rukou, ale, ale nohou iného človeka, ktoré by ste museli zaplatiť a vybaviť víza, aby imigroval z krajiny za týmto účelom, aby vás nohou poškrabal na opačnej strane hlavy. Je to nezmysel a hlavne v dnešnej dobe, kde stránky kombinujú množstvo rôznych technológií a ešte väčšine zmysel je to pri CSS, kde používame mnohé CSS vlastnosti takým štýlom, že sa to validátoru neskom páči. V podstate to vždy bolo iba o takom honení siega, o dobrom pocite, keď vidíte ten zelený it is valid. A každopádne validátor je veľmi dobrá pomôcka, hlavne keď sa začínate učiť. Totiž, keď zvýrazní chybu, napíše často aj kvôli čomu bola spôsobená a ako to môžete opraviť a to vám veľmi pomôže zdokonaliť sa v pravidlách písania dobrého kódu. Začiatočníkom odporúčam čas od času prebehnúť tento kód validátorom a to aj z toho dôvodu, že sa môžete zamotať a nechtiac zabudnete uzavrieť nejaký tag, alebo keď ich pomixujete, keď budete mať, budete mať takú veľkú stránku, kde ich je veľa a pracujete s mnohými zavrstvenými matrigažkami a validátor vám dá že hej, niečo je zlé. E, ale nebude za každú cenu zronený, keď náhodou vaša stránka neprejde kvôli nejakej obskúrnej nechybe. Ak necháte prebehnúť väčšinu stránok, ktoré používate validátorom, tak uvidíte, že to neprejde. Ak ale začínate, validátor rozhodne používajte. Čas od času si ho nechajte prebehnúť, nájde vám kopu chýb a naučíte sa mnohé z toho. Dobre, takže toľko do tejto teoretickej odbočke na budúce ideme makať na stránke ako diabli. Dobre, ja som Jablko, hovorím vám brm.